Čauko. Nazdar. Serus. Čo ty tu? Som bol na nízkych Tatrách, kade tade. Paráda dneska. Pekné počasie. Strašná pecka. A hore je ešte krajšie nad mrakmi. Bol som aj nad mrakmi. Bol si? Hej. Ale v aeropláne si sedel iba. Sedel, no. Tak poďme bez. Cez mraky. Akože skočiť, hej. Áno. Pekne je tam, už som to vyskúšal dneska. Teraz? Teraz hneď, ideme. Že by som šiel? Dobre, všetko treba skúsiť. Určite. Poďme na to. Poďme. Však už sme sa o tom bavili dávno, že to vyskúšame. Ale jasné. Podľa YouTube sa učil? Aha. Dobre. A tu by to všetko nájsť. Také divné vyskakovať z lietadla, ktoré letí. Prečo? Začínam sa báť Tam hore. trošku. Tam hore. Tak. Tam hore? No. To si ma nahovoril na vec. No. Ty ideš prvý potom. Ja idem prvý? No, sadni si dozadu. Dobrý deň. Ešte letieť dlhšie. Dobre. No. Sme na zemi.